Čaute všetci, dnes si ukážeme, ako dať multihack do Counter-Strike. Takže, ako prvé otvoríme si zložku, kde máme otvorený alebo nainštalovaný Counter-Strike. Takže si to otvoríme. Máme tu OpenGL, toto je tá zložka, kde je ten OpenGL, tam to nájdete toto. A presuniete to len proste do Counter-Strike a to je vlastne všetko. A dáte si túto, hneď toto, keď tam máte jedno to OpenGL a zavrete, ale dôležitá vec je to, aby ste nemali zapnutý Counter-Strike, keď to tam budete dávať. Takže to by vám malo ísť, je to 100% funkčné, dávam do popisku videa aj stránku, kde si to môžete stiahnuť, dal som to na ulož to, tam to je, potom zapína sa to, musíte stlačiť naraz KL, Kčko a ešte Lko a stlačíte to dokopy a pôjde vám to. Tam si môžete vybrať, čo je tam VHčko, všelijaké typy VHčka, ABčko a tak ďalej. A v ďalšom diele ukážem, ako dať skin do Counter-Strike. Takže verím, že sa vám toto videjko páčilo, síce je trošku krátke, ale nevadí. Verím, že sa vám teda páčilo, tak zatiaľ, čau.